Vedeli ste, že pri dialógu má človek tendenciu prispôsobovať svoju reč konverzácii a tým vzbudzovať dôveru u svojho konverzačného partnera? My nie, no je to tak. No čo ak by chceli vašu dôveru ovplyvniť stroje? Dokáže správne prispôsobený syntetický hlas ovplyvňovať dôveru u nás, ľudí? Po rozsiahlom rokovaní o dopade rôznych aspektov hry na cieľový výskum sme vytvorili jedinečnú adventúru Traspy. Pripravili sme koncept hry, ktorý je možné jednoducho doplňať a rozvíjať tak príbeh. Výsledkom je hra, ktorá získava údaje o dôveryhodnosti syntetizovaných hradcov. Hra je súčasťou medzinárodného výskumu a vznikla v spolupráci s viacerými rôznymi inštitútmi.